We listen and we don't judge. Máme sa radi, ale na kvalitne strávený čas spolu nám neostáva veľa miesta. We listen and we don't judge. Naša komunikácia sa obmedzila len na nákupy, domácnosť a deti. We listen and we don't judge. Niekedy mi chýbáš, aj keď sedíme vedľa seba. We listen and we don't judge. Niektoré veci ti už ani nehovorím, lebo sa bojím, že sa opäť pohádame. We listen and we don't judge. Niekedy mám pocit, že sme viac spolubývajúci ako partneri. We listen and we don't judge. Máme o mnoho menej sexu, než na začiatku. To, že to už vo vzťahu nie je ako na začiatku, ešte neznamená, že je koniec. Často to len znamená, že vzťah potrebuje inú starostlivosť než kedysi. Ak chceš lepšie pochopiť, čo sa vo vašom vzťahu deje a ako sa on starať aj po rokoch, pridaj sa na náš webinár Láska po rokoch s klinickou psychologičkou Lankou Sarneckou.